Čo ti jebe? Kto to je? Ježiš, Ale Mr. Píšťalka, ahoj! Chceš Aký je peniaze? Aký je Mr. Píšťalka? No však ja... Počkaj, nie si to ty? Nechceš love znova? Akože Do toho? rozdávaš za free, hej? Tak, Jo, však chceš? ja ja tiež rozdávam. pískam! Ja tiež pískam, jak chcem tiež! No tak dobre, tak to sa vyber ráta? telefon. Jo, vyber telefon. Nie dám ti. Jak sa Jak sa voláš dáte? ty? Ja budem mať dneska píšťalka. No dobre, Môžem- počúvaj ma ty Píšťalka druhá. Ty Áno. nová Píšťalka. Ako sa Tak, voláš? postal som. Dex! Dexter, Áno, ahoj. áno. Čaute, No tak- chalani. No dobre, pošli mi naspäť Dexter, počúvaj. Koľko Oj, chceš istý. peňažkov? Koľko chceš? Koľko dáš? Koľko chceš? Povedz rýchlo. Povedz, koľko chceš? Koľko máš? Koľko chceš? Povedz. Milióny. 10 miliónov. Chceš? Stačí jeden? Čo ti jebe? Čo ti? Choďte si na čukovi, chlapci. Daj mi Ja taký. budem pískať. Daj mi taký. Ešte viac. Poďme za ňou. Dobrý, slečna. Ježiši Kriste, toto je už je moc. Poprosím jeden pána, prosím, rýchlo. Ja zomriem. Rýsku mi dajte so šalátom. Ja Zachuty. A čo máte? Ja sa pýtam, čo Ale máte normálne, za normálne, výber. tak tady máte menu, dosť tady máte menu, vážne. Kde mám menu? A ja neviem čítať, poď mi to prečítať. Ty pičo helma. Prečítať mi to poď, ty žochar. Počkaj, čo tu majú? Segedinský Segedinský guláš. Segedinský tam má v Aha, ponuke. paprikáš, ty kokot. Paprikáš. Paprikáš. A klobasu mám aj v gaťoch, to ti dá moju, keď chceš. Ale to neřeším, já to nebudu řešit. No, ja si poprosím segedinský guláš. Ale my nemáme segedinský guláš. Však dá čo s knedlíkom. Dá čo s A knedlíkom. však perkel dzieška tam máš. Tam je perkel dzieška. Pomaličky na mě, paní. No, tak. Perkel No, takže dzieška. tady máte, i co chcete, jakoby chcete, potichu. Perkel dzieška. Počkej, počkej. Už si piči zmuchytil. Viem, kde sme boli. Tam, kde máme preliesk. Fontánu. To kto je? Dobrý deň. Ištvan. Dobrý. Dobrý, čaute, ja som Fero, čau Erik. Nemi, čo mi na kokote sedíš? A čo, nemôžeš? Však to je 5-miestne auto. Však môže mi na kokote sedieť, ale nie, že mi ho poláme. Ale však keď včera ti nevadilo, keď som ťa chytal za vtáka. Ale to bolo iné, ako keď mi na ňom sedí. Jaj. A Ty boli? si taký jemnejší. Ty si bol jemnejší, vieš ako. Jaj. Čo do piče? Toto čo, jebe, vám jebe? Však rodina. Zase to moja rodina. Dobrý. To čo je, kurva? To čo sa tu deje? Chlapci, nedáme bitku. Začínám, A kokot! ja mám ono, bambulky zo zádoby idú. Ajo. Zadím. Ja mám jedno. Dobrý deň. Oj, Dobrý den. jaternicu by som si poprosil. Máme. Tak Ne. halušky brinzové, bez brinze ale. Halušky nemáme, bohužel. Tak brinzové halušky bez halušiek. Nie, chobotnicu. Chobotnicu. Potnicu. Kolikrát? 3krát? 8. 15 chlapadiel chcem. 8. 3krát, OK. A něco na pití? Ponuknu. Šťánku z chobotnice. A Musím, takže výtok z chobotnice by nebol. nebyl, bohužel. A oči z chobotnice. Oči z chobotnice tam máte vedle moře. Už mi to nedáva. Alebo predkošku z chobotnice, to by som si dal. 48 000, čo to je zo zlata? Bohužel to jsou ceny, no. Tady to má. A čo my kradneme, alebo čo? Tady na tácku. Ty A počkaj, tu ešte máš aj vodu. Ďakujem. Ďakujem. Poď. Jebe ti. Erik. Kto jej dal cukor do piči?
More, mrochte vyjebané, joj, nerobí dobre, cukor. Erik, zajebalo na hlavu. Aha, Fiona prišla, dobre. Ale ja som Fiona. žovka do piči. To je Ty si Joffrey! Fiona. To je Joffrey! Ale Bobrika som chcel ísť pozrieť, do ženských sprch, kde na kúpalisko. Koho? Bobrik? Bobrikov, no, Aha, Bobrik? Však my sme opičky, čo chceš Bobrikov hľadať? však som chcel obzrieť. Ja zem ľahká navždy vekov vekých, amen. Nech ťa Ježiš Kristus na neveky na peky hoke, aby ťa orangután one prepliaská tvojou cicinou, aby si bol zdravý. Vystrekaj sa až na plné one, aby ti bolo lepšie, aby si bol zdravší a krajší. Chalani, Dobre mi nechajte ide. mamu tancovať. Mama, nechaj mňa. Alebo dobre, mami, poď, ja ťa pustím. Poď, zatancuj. Čo mi je? Mama. Tu Maček, zadarmo Čo? reklamu. Neďakuj, pamätaj. Žovka, tancuj. Ideme tancovať, Fiona, poď aj ty k Do piči. samého rána. Ištvan, počuješ ma? Počúvam ťa. Dobre. Čo pôjdem domov, Keď tu mám... keď nemám nikoho. Dobrý, Oči zavýšení, mama daje jak mi to im ide. čierny. Dobre, ide. Niekto ma chytá za moje vajca, more. Moje vajka. Aha, oni tam sa točia traje. Ome všetci do tyči. Tak sme taká rodina. Do piči, po piči. Aldi, poď aj ty. Boha, Tancujem si jak neviem Fittipaldi. skočiť s tým pachorom hore, pomôžte mi. Pomôže. No, Jako? Preč, alebo presete robiť bordel. A my nerobíme. Nerobíme bordel. Bolo to nahlásené, že tu robíte bordel. Kde? Ja to neviem kto. Takže buď Povedal. vás zatknem za to, že tu robíte bordel, ale pekne odveze na CP stanicu, budeme si, že si s No tým, ideme že akože preč. nerešpektujete. nechýba nám Čo takto je, mama, náhodou. do piči, ani automaty som si nestihol zahrať. Fotku. Fotku ideme. Kokot, som si Ale nestihol nám zahrať. takto do chýba, piči. nie? Však áno. Však tam hrajú Blackjack už. Tuto mama má cecky ovisnuté, to po Dajte nej mám toto, také čo mám bradavky. ja, ideme peace out. Navždy A opica. čo ti jebe, ja idem oné helikoptérku robiť. Počkaj, tak sa posuň ale. Posuň Na sa. čo ma Boh obdaroval? cickom. Károm. Karo? Ní, tá ide Je. volať do piči, joj. Volajte. Čakaj, musím nájsť číselko, more, ne. Už volám. Nie sú oni Hej, ty náhodou. somalský domorodec, na parkovisko poď pred kasínom. A však fotku robíme, poď sem, ty domorodec vyjebaný. No, poď, sex bude. No, už ide. Ah. Joj, Dobre, a výborne. nevedel moju lásku životnú. Čo ťa jeblo? To čo robíš? Pičoviny zás. Počkaj, to jemu chce dať. Počujem, ja More, ťa zoberiem to na ťa- ruky. Ištvan. Zober ma, Piči, láska moja. More, Počkajte. toto vymúceme, tak ja sa aj Čo? vyserem. Ale jebe vám. Dobre, Super, pojebte super, všetko, super. more, jak také ciciny. Pojebané. No, ty si kokos prostý. Bomba. A nie tak. Však za cikulu ma chyť, ako predtým vonku. Tak už som Ma nevieš za kokot chytiť, ale... Dobre. Počkaj. A teba, cez teba ma nevidno, hej? Ištvana vyplo. Ištván. Joj, Počkaj. však kokot ma ťahá k zemi, nemôžem za to, že veľký mám, joj. Tak, teraz. Ištván, daj pózu. Ištvan, zapozuj. A ten nemi čo robí, on sa umýva. On sa umýva. Zás nevidím cestu do piče. Ištván, daj pózu. Ištván. Ištvan, ty tupý Čo Ištvan. je? Pózu daj. Tupá hlava. Však nič nefunguje, kokot, joj. Do piče, vyjebanej. Ty ruky dvini. Nemôžem ruky dať dole, do piče, postihnutý som. Čo je ty marha? To tá burger čape do hlavy. Hanna, som sorry. No mama, sadni si už, ty piča. Tak sedí.
takých ja som piči, no. Ty si piči. A babku, kde Čo? máme? Babka. Babka pred nami sedí. Čo je more? Kolo, kolo mlynské, za 4 rínske, kolo sa nám polámalo a do vody popadalo, urobilo bás. Aha. Vezmeme si oblíkilku, zahráme sa ešte chvíľku, až to kolo spravíme, tak sa zatočíme. Nie, už to už. Ale za to pičosti najebem. 4 kominy malá, nebola to loďka malá. A na kúštičku ľadzíku šešek im ponorila. Aha. Takže toto mám okolo našeho videa, takže toto si užite, dajte like, odber, komentár pekný. Keď dáte 1000 lajkov, tak pošlem moje nohy a cicku zároveň a nerobte French chybu. tip nails. O vysnuté Tebe cecky. čáčo, máte sa pekne more. Čau.